Čaute, sme na Pebbles Beach, kúsok na juh od Batesman niečo, neviem. Ideme smerom na Canberru, sme vlastne na juhu od Sydney a zastavili sme sa ešte na chvíľu na tejto Pebbles Beach. Boli sme tu aj včera večer a vlastne tam tým smerom sa zhruba pásli kengury. Akurát, že teraz je deň a je teplo a tým pádom sú zalezené v lese. Tak toto vyzerá na pláži.